Milí Pezinčania, vedeli ste, že sa môžete úradu opýtať takmer na čokoľvek, čo robí a on vám musí odpovedať? Volá sa to právo na informácie a dnes vám vysvetlím, ako to celé funguje. Je to celkom jednoduché. Na Slovensku platí zákon, ktorý hovorí, že informácie o fungovaní štátu, miest a obcí patria verejnosti. To znamená nám všetkým. Ako občan máte právo pýtať sa napríklad, na čo sa míňajú verejné peniaze, ako sa rozhodovalo v nejakej veci, aké zmluvy mesto uzatvorilo, alebo prečo úrad postupoval určitým spôsobom. Dôležité je, že keď si informácie pýtate, nemusíte vysvetľovať prečo. Nemusíte mať právnika ani špeciálnu formu. Stačí slušná jasná otázka, poslaná elektronicky, listom alebo priamo cez web mesta Pezinok. Úrad má povinnosť odpovedať. Vo väčšine prípadov do 8 pracovných dní. Ak informáciu neposkytne, musí to zdôvodniť. Nemôže to len tak odignorovať. A čo sa stane, ak vám neodpíšu alebo informáciu odmietnú podať bez riadneho dôvodu? Vtedy máte právo sa odvolať. Právo na informácie totiž nie je formalita. Je to jeden z najdôležitejších nástrojov kontroly moci. Čím viac sa pýtame, tým transparentnejšie úrady fungujú. Takže sa pýtajme, zaujímajme sa, lebo verejné informácie patria verejnosti, teda nám všetkým.